Takže, ahojte ľudia, vítajte o druhej časti série Critical Ops. Opäť si dneska zahráme Deathmatch. A úkol je nasledovný. Musíme dať 40 kg, aby... No, nie v prvý v tabulke, ale môžem byť aj prvý v tabulke. Musím dať 40 kg a proste musíme vyhrať zápas a dať 40 kg. A v prvej tabulke je bonus. Keď to nesplním, napíšte do komentárov nejaký trest, aký mám splniť. A keď ste takí milí, tak prosím rátajte všetky hlavy, čo dám. Tak tiež zrátajte, že koľko som ich dal a napíšte to do komentárov. Ja zo všetkých hier spravím najlepšie klipy. Čo som spravil akože proste najlepšie klipy, ako som zahral. Proste najlepšie klipy spravím z hry. Momenty, aké som dal v hre. A môžeme sa vrhnúť na to. Let's go, vidíme. Takže 40 kg a byť prvý v tabulke. OK, to bude asi ťažké. No, bude to ťažké stopro. Dva kg na 20 sekúnd, takže za minútu mám dať 6 kg. 6x8. 6x8. To je úplne ľahký príklad, ale však 48 to je však logicky, ale však aj 9 deleno 8. Počkaj, čo? Alebo 17 deleno 5. To je úplne ľahké, 3,4 kámo. A neviem, prečo to preberám matiku, keď hrám kritikálko. Kámo, dobré lagy mám. Kámo, som dal 2 kg za minútu. Kámo, tento príbeh je extrémne smutný, to čo sú za capkou. Ježíš, kámo, prvýkrát sa mi stane, že to nesplním. Dobre, 2 som dal. Nemám náboje, ani on nemá. Yes! Ale dal som ho. Kámo, on si tiež musel, on si tiež musel dať to pištolku. A ja tiež. Taký random capek do HK Nitra. Komunity tam napísal niečo. A na to nebude vyrašovať nejaký HK Nitra capek. Akože mám rád HK Nitro, nehovorím, že nie, ale nebudeme to vyrašovať, keď hrám. OK, let's go. Dobre, som prvý v tabulke. Počkať, ja mám polku. Čo? Ten čo dal ten Brian Moser? Keby som bol ja, Brian Moser, tak to hneď ide do najlepšieho klipu môjho. Kam 4 po sebe ja strieľal do skla. Akože wallbangy dal, takto. Strieľal cez sklo a dal 4 po sebe. Halus. Kamu to čo? Mám 40 kg a byť v prvej tabulke. No je akože vyhrať mač. A keď nevyhrám mač, tak musím byť prvý v tabulke. Aspoň to sa mi podarí, ale neviem, či sa mi podarí dať 40 kg, ale však OK. Ale však OK. Ok, 11. 12. 13. Poď, 14. Hello, 15. 16, dobre, ide do môjho najobľúbenejšieho klipu. Let's go, to čo som dal, aký kamu, extrém, dobre, hneď. To si musím uložiť, to si musím vystrihnúť z toho videjka a dať môj najlepší klip z tejto hry asi zatiaľ. Najlepší klip z tejto hry. To sa mi už nepodarí 100%. Let's go, jeden. Spinka, chlapec. Čo robíš? Yes! Zas som dal knife. 2 knife mi zahru. 2 knife mi zahru, ja pohode. Au. Ten Brian Moser, kámo. Škoda, že tu nie je napísané, že ja sa stretnem s cápkom menom
napríklad PR Pro, alebo že on by bol proti mne a máme 5 krát, proste 5 krát zomrem ja a on dokopy, keď hráme proti sebe, a napríklad, že ja som vyhral 3 hry pro sebe, ako 3 krát som ho zabil a on ma zabil 2 krát. To by tam mohlo byť napísané. No to tam asi nenapíšu. Škoda. Neviem, či ma chápete, ale asi hej. 100% hej. To je zemiak. Čistý brambor. Kamo, videli, hej, ľudia, teraz nechcem sa vyhovárať na hru, ale ten lak, čo som teraz dostal, keď som išiel dopredu, tak ten ma trošku zradil, ale však v pohode. Musím ho robiť skorej, jak on mňa. Kamo, čo robíš ten snajperkou s tento tu? Nelaguj. Dobre, hra, spamätaj sa, prosím. Dobre, ďalší. Dvaja snajperi. Knife kill. Ďalší knife. Kámo, som dal veľa knifeov už. Kámo, dobre, 40 kg byť v prvej tabulke. V tabulke je taký bonus, ale som povedal, že proste to je bonus. Ale tak reálne bonus. Tak vo Slovene v písomke bonusová úloha. Nedáš napríklad úlohu číslo 7, ktorá je za bod. A bonusová je tiež za bod, tak tú sedmičku, aj keby si dal, tak formáš ten bod za tú bonusovú, takže proste logicky. Takže splním to. Ako v prvej tabulke budem a 40 kg asi tiež dám. Asi dám 8 kg za 2 minúty, kámo. To keď nedám, tak ja sa asi blázním. GG. Koľko je vlastne hodín? 27 na 37. GG, dostal som. Prvý v tabulke ešte 7 kg. Ešte 7 kg musím dať. Už len, aha, tak nič, už len 7 stále. Čo už, super. Kámo, som strelal po tom cápku, ja som si nevšimal toho cápka, ale mi bol úplne, že vyčíkal. Úplne jedno cápek. Yes! Už len 6. Už len 6, už len 5. Nie. Už len 5, prosím, dám to za minútu 5 kg, Skoro 4. Dobre. Čo? Dobre, už len 4. Lag, kamo, lag. Sprostý lag. Skoro, že už prvý nebudeme. Už len 3, kámo, dám tu. Prečo chodím na moju stranu? Ja som išiel na moju stranu omylom. Poď. Ja nechcem robiť trest. Kto to honí? Kamo, nie, mňa to... 40. Let's go. Kamo. Len tak. Dobre, nemusím splniť trest. Dobre. A prosím, toto videjko je na konci. Napíšte prosím do komentáru, koľko som dal hlav, headshotov, a uvidíte na shortke videjko best clip z videjka Critical Ops, druhá časť tejto série. OK? Takže čaute ľudia. Čaute.